Deň tretí. Odchádzame, balíme veci, švestky, ideme do Viku. Na sever, koľko kilometrov? 400. 400? Najlepšie vec, čo som ráno mohol spraviť, všetky tie veci, kúpeľňu a sprchový vybaviť pred ranejkami, lebo teraz je strašná fronta. Nemali sme to robiť tak, jak si hovoril. Všetci naraz. Dva do sprchy, dvaja do vane, jeden pritom sa nesúmi na zuby. Akorát pre šesti kúpeľne. Prešli sme asi 200 mil a už sme došli úplne na sever Škótska. Tu. Do palenice Old Pulteney. Pulteney. Začal ďalší deň. Išli sme asi 4 hodiny. No, 200 mil. Na sever. Úplný sever. A sme v meste Wick. A sme v palenici Old Pulteney. Old Pulteney. Old Pulteney. Old Pulteney. It's probably, I would say, anywhere between 7 and 8 years. Soľ? Loch Ness, žamuriny. Tehly. Tehly? Začí tehly. Tehly. Sol, je to soľ. Ideme si načapovať z toho súda, čo som ukazoval predtým, priamo z 20-ročného súda whisky do fľaše na domov. Jano to proste dá. Kto iný ako Jano? Väčšinou, teda vlastne vždy, to iba otváram, teraz prvýkrát, že berem čerstvý korok a zatváram si vlastnú fľašku whisky. Ide to ináč celkom z ťažka. Toto vypijeme na tímovej svadbe. To sme zvedali. Krajčíky, šúžery, krajčíky. Home. Rajnery. Rajnery. Je, kde to? Polečíme pozajtra do Rajnery. No dobre, chlapi. Toto sú strašne krásny apartmán. A najlepšia vychytávka tohto apartmánu je táto. Roma, robil si to manuálne alebo elektricky? Elektrika. No, 220 priamo do rytí. Pohľadnice máme, ideme na poštu a na jesa, lebo sme 15 hodín nejedli. Není nutno, aby bylo stále veselo.
raňajky sme si dali práve v nejakom dineri. Haggise, pancakesy, burger. Odchádzame z Víku, ešte kúpime jednu fľašku a nejaké veci na cestu. Musíme ísť poslať pohľadnice na poštu. Pohľadnice. A ideme ešte trošku ďalej, 10 minút autom po bržu. Tam je nejaký krásny útes so zrúcaninou nejakého zámočku starého. Tak a dúfam, že tam nebude no-fly zone, tak ako tu, lebo by som to tam chcel pekne potočiť. Tak sora. Pium, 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 pium. Ideme sa tam. Jedna pozitívna vec. Najlepšia. Není tu no-fly zone. Takže... Stručte dením tohto kaštila. Ježiš, aký krásny útes. Máme tehly, postojíme kaštiel. A krásne cimburie. A vojaci. Najvyšší čas predstaviť posádku. Ja sa volám Roman Piška, mám to celé na starosti. Hlavný kameraman, hlavný zdržiavač celej partie. Všetci musia na mňa čakať, lebo furt točím niečo. A furt niečo zabudnem, hej. Napozrieť som zabudol objektív na lavičke pri zálive. Ďalší účastník. Tuto je Timotej. Ktorý ako jediný si zobral fén. Nie, práve že si nezobral. Nezobral! Roman trošku lieta ako Andra. Trošku toto lieta. Toto je pasažier. Pasažier. Hlavný vykutnávač. Hlavný degustátor. A má dietu, diskovú. Prenu. Pán plešatý, 40-tník, dvakrát rozvedený v oranžovej bunde. To je krásne predstavenie. Je hlavný organizátor videu, preto sedí vpredu ako navigátor. Hovorí, čo máme robiť. Rise Führer. Keď sa spýtame, kam ideme? Tak povie, že mali ste to v maili pred 3 mesiacmi. A najpodstatnejší člen tejto zostavy je šofér Lukáš. Vylečený abstinent, ktorý sa rozhodol, že raz bude iba šoférovať. Vyliečený abstinent, to znamená, že znova kladce. Lukáš, ako si si zvykol na ľavoruke riadenie? V pravoruke. Ujde to? Teraz si Lukáš si po trochu nezačal vyťahovať druhou rukou. Má také krásne oranžovú etiketu logo. A vlastne vieme už aj prečo. Lebo tie destilerské, konusové, obrovské, čo to je? Baňky. Baňky sú presne také medenej oranžovej farby a oni to asi priznávajú. A je to krásne prímoru, ty to takto ide železnička. Prímoru je to krásne. Prímoru, kamenné, staré. A založené to bolo vtedy, keď u nás bol Štúr. Keď tak, Štúr kodifikoval slanečnú. Kodifikoval slanečnú, to sa kodifikovala whisky. Áno, a ešte som mal haváriu s dronom, lebo som robil
blbosti a dron nabúral do stromu a spadol, ale prežil to. Trošku zelený. Trošku, no. Ak sa ti video páčilo, daj like, ale hlavne daj odber, tuto klikni na odber, tuto, už to máš, je to iba jeden klik, ťuk, sekunda, tri, vybavené, čau, vidíme sa v budúci deň, čau.